Ja vás veľmi, veľmi srdečne vítam na dnešnom našom World Disability Day. Ja sa úžasne teším účasti, je úplne na očakávanie, takže môžeme začať. Ja som mala pre vás síce pripravený ešte taký malinký videovstup, možno po prestávke, pretože počítač sa rozhodol inak. Každopádne by som len chcela povedať, dnešnú akciu pre vás organizuje Fakulta informatiky a informačných technológií v spolupráci s firmou UI42. My sme akademická pôda, my učíme, robíme výskum, pripravujeme tu dve krásne laborky, predovšetkým laborku usability, laborku interakcie. Pre firmu UI42 je vlastne user experience, každodenný chlebíček. Ja si myslím, že toto prepojenie je práve výborné preto, aby sme aj v tejto oblasti sa dostali ďalej. No a ešte taká malá poznámka vlastne. Bola vyhlásená súťaž, možno, že odovzdám priamo Martinovi. Ja to využijem, lebo mám taký maličký technický problém, v ktorom Vanda bude mať bude viacej význať. Môžem, že to tak dobre, už to využijem. Ja som na tým z UI42, to je väčšinou z vás som mail komunikoval, tá účasť ma tiež teší. Tá súčasť, čo som vyhlasoval, celkom funguje, to znamená, že nejakých 15 príspevkov, ak si na niečo spomeniete, to znamená, že ak máte nejaký taký nezmysel a na pódium sú aj tuto na chodbách, tak kľudne otvorte, vytnite to, dajte to nejaké na Facebook, je tam taký ten hashtag VUD2014 a ešte k tomu, keď dáte ten hashtag Unix Nonsense, tak máte šancu vyhrať a ja som teda z vlastnej zbierky túto knižku najnovšie vydanie Steve'a Kruga, znamená, na konci to vyhodnotíme. A ešte jednu vec, čo som chcel povedať, čo si všimnite na tejto našej dnešnej konferencii, je, že ITčko je väčšinou teda dovera mužov a v podstate dnes to budú takmer výlučne dámy. Takže ďakujem pekne za úvod.